Minulý školský rok niektorí naši bratia zišli zo správnej cesty. Ale ja verím, že od tejto chvíle budeme všetci pracovať vo vinici Pánovi. Každé spoločenstvo je omylné. Chlapci, na zdravie. Na zdravie. A jeho pevnosť skúšaná zvonku aj znútra. Dostal som vás na starosti. Dá sa to trocha poobzerať? Tak ako sme my skúšaní nástrahami života. Nevieš, kto bol ten, čo ho zobrali? Život cirkvi je meraný storočiami a tisícročiami. Čo je to v porovnaní s osudom človeka? Musíte situáciu upokojiť. Inak budú padať hlavy. Nič mi nehovoríš. Nechcem, aby si mal problémy. Všetko tu prehľadávajú. Potrebujem, aby si niečo vyniesol zo seminára. Potrebujeme ticho, aby sme si mohli uvedomiť dušu.